Mať psa pre mnohých znamená záchranu pred samotou a preto mu venujú všetku pozornosť. Pre iných však pes znamená veľkú záťaž a vyhýbajú sa starostlivosti o ňoho. Nešťastné zvieratá sa potom túlajú ulicami obce. Pes je vraj najlepší priateľ človeka. Túto dávnu múdrosť potvrdzuje aj množstvo psov chovaných na území našej obce. Podľa záznamov obecného úradu zaplatilo v tomto roku daň za psa 558 daňovníkov. V skutočnosti je však psov v obci oveľa viac, pretože niektorí občania majú viac ako jedného psíka a iní svojho psa do evidencie úradu ani neprihlásili, čím sa dopustili priestupku, za ktorý môžu dostať pokutu až 165 eur. Pohyb štvornohých miláčikov, ktorí sprevádzajú svojich pánov na prechádzke či ceste do obchodu, upravujú aj zákony. Konkrétne zákon číslo 282 z roku 2002 o podmienkach držania psov a aj všeobecne záväzné nariadenie obce Močenok. Obe ozrejmujú základné pojmy, ale podstatná časť je samozrejme venovaná psom, ktorí strážia domy alebo robia spoločnosť svojim majiteľom. Žiaľ, mnohí z nich sa aj voľne túlajú po uliciach. Túlavé a voľne sa pohybujúce psi sú problémom takmer všetkých miest a obcí. S týmto problémom zápasí aj naša obec. Ďaká neprispôsobivým a ľahostajným občanom, ktorí neprihlásia svojich psov do evidencie, stojí obec a odchyt a umiestnenie voľne sa pohybujúcich psov do útulku nemalé finančné prostriedky. Keďže útulky sú preplnené odchytenými zvieratami, je problém ich umiestniť do týchto zariadení. Preto niekedy to trvá aj 2 mesiace, lež sa nám podarí umiestniť odchytené zviera do útulku. Za ten čas ho treba preočkovať, odčerviť, začipovať a samozrejme krmiť. Keďže stále častejšie prichádzajú správy o útokoch psov na človeka, touto cestou by som chcel apelovať na majiteľov psíkov, aby dodržiavali všeobecné nariadenie obce o podmienkach držania a chovu psov na území obce a taktiež zákon číslo 282 z roku 2002, ktorý upravuje podmienky držania psov. Hlavne, aby dodržiavali paragraf 7, odsek 1, písmeno A, ktorý hovorí, priestupku sa dopustí ten, kto neprihlási psa do evidencie. Ďalej paragraf číslo 7, odstavec 2, písmeno B, ktorý hovorí, priestupku sa dopustí ten, kto nezabránil tomu, aby pes útočil alebo iným spôsobom ohrozoval človeka alebo zviera. Zákon hovorí aj to, že vodiť psa mimo chovného priestoru môže len osoba fyzicky a psychicky spôsobilá, schopná ovládať ho v každej situácii. Podľa všeobecne záväzného nariadenia obce Močenok majú psi zakázaný vstup na detské, školské a športové ihriská, do areálov školských zariadení, do kostolov a ich areálov, na cintoríny, do zdravotníckych zariadení a podobne. Napriek tomu občania často ani zákon, ani všeobecne záväzné nariadenie nedodržiavajú a ich psi sa túlajú. Problém s túlavými psíkmi v dedine sa nevyrieši sám. Musia ho riešiť najmä majitelia psov a ak to nepôjde, tak aj príslušníci obecnej alebo štátnej polície zákonnými pokutami a sankciami.